Vírus! Ako nezastaviteľný asteroid na oblohe tvorivosti sa vždy stretávam s tým fascinujúcim paradoxom, že pri kreatívnom hobby na tých menej výkonných počítačoch máme dostatok času na premýšľanie nad hĺbkou a nekonečnými rozmermi vesmíru. A presne v taký nečakaný deň ma zasiahla iskra inšpirácie, ktorá osvietila moju myseľ. Vaša odozva na moju víziu Korinisu z Gothicu 2 sa mi veľmi páčila. Áno, malo to svoje muchy, aj keď sa na to pozriem spätne, tak skôr ovády. Žiaľ, hrateľnú verziu tejto vízie aj napriek snaženiu som nedokončil ani po dlhšom čase. A práve v tomto období sa pred nami otvorili brány s nápisom Unreal Engine 5. A tak som sa nechal uniesť týmto mocným prúdom a rozhodol som sa, že vytvorím nový kúsok sveta, z ktorého mám krásne spomienky. Tentokrát sa ponáram do hĺbky prvého dielu Gothic, konkrétne jeho idylickej lokality Nového tábora. Po nekonečnej kompilácii shaderov, počítačových pádoch a chvíľach, keď ma trápili chybové hlásenia až do nepríčetnosti, sa mi podarilo docieliť aspoň mizerných výsledkov. A áno, uhadli ste, vo forme Extremely Poor Performance. Pohodlne sa usadte a ponorte sa do zvukov tohto jedinečného soundtracku. Ďakujem, že ste toto video zliadli až sem. Dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, budem rád, keď stlačíte tlačítko odberu, like, prípadne dislike. Nezabudnite, že vaša spätná väzba je pre mňa vzácna ako rúda z hornické údolia pre robara druhého, preto budem rád aj za každý komentár. Bol by som rád, keby ste aj napísali, aký druh obsahu by vás oslovil v budúcnosti. Prípadne, či by som mal popracovať na angličtine a tvoriť radšej v nej. Na záver vám prajem úžasný a plodný deň plný kreativity a inšpirácie.